Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Opäť známa trojica. Tuto na prímestečku Duguanete. A tento raz sme sa vybrali na nejaký vodopád. Museli sme si zaplatiť sprievodcu. Celé to stalo 300 pesos, delené 3, takže 100 pesos na hlavu. Vystúpali teraz, zliezli sme strašne veľa schodov, asi 300. A teraz sa tu motáme už asi 3 minúty po takýchto všelijakých schodíkoch vytvorených v prírode. No a som zvedavý, či ten vodopád bude stať za to. Čo som si všimol, tak na tomto ostrove Negros oni nemajú tie vápencové biele vodopády s modrou vodou. Teraz zatiaľ som také nevidel. Tak uvidíme, čo nás čaká, keď sa tam dostaneme. Ale neteším sa popravde vôbec na tie schody hore. Pavučinu som chytil teraz na to. To neviem, či dám. Aha, to, takéto chodníky sú tu. Není to moc friendly pre disabled people. A zase neskutočná príroda, klasika. Ja pomaly budem opúšťať tieto vidiecko-vodopádové miesta. Musím sa toho silno nabažiť, aby mi to na dlhší čas nechybalo. Ale to bude ťažké, aby mi to nechybalo. Tady to ideme, po chodníku. Tu končí chodník. No teraz bol chodník a teraz už není. Ok, but I am bad slippery. I can go through. How you go? That way? Okay. Čo, tak Filipinky to dajú asi ľadnou zadnou. Ľadnou zadnou, ľavou zadnou. Ok. Tu nám nedali ani príľby, no. Trochu sa to mení opäť. Raz toho chodníka. Normálne tu skončil chodník. A pýtajú pesos, peniaze. Za niečo, kde není chodník. A už mám svalovicu. A to ma čakajú schody hore. A najťažšia pasáž na ceste späť. To sa bojím, že to vôbec nedám. No. Ja už to vidím a oplatilo sa sem ísť, pozerajte na to. Takže tuto nič, hej, nič zaujímavé. A ideme pomaly hore. Už to vidíte v odraze. Jazera, alebo tu, oného. Kámo. To je obrovský, vysoký vodopád. Veľmi vysoký. A poďme bližšie sa pozrieť. Prvé reakcie filipínskeho dievčata, ktoré uvidí tento vodopád. Look. What do you think about it? Beautiful. A toto čo? To mám preskočiť? Wow. Toto už je šniklavé. Toto je jaká zelená stena. Lišajníková čiaka. Že nám dovolí iba pol hodinu sa kúpať, časový limit, lebo padajú poťa oťa skaly. Ja neviem, čo zmení časový limit na tom, že mi padne skala na hlavu. Ako. Všimajte inak, je to tu obrastené tými lišajníkami, alebo čo to je, machmi. Tie zelené tie skály proste. Aj na jednej strane, aj na druhej. A v strede vodopád, z ktorého padajú brutálne skály. Dali sme to. A tu je laguna.
máme tu lagúnu so šialeným vodopádom. Každý vodopád, čo som tu zatiaľ videl, je niečo špeciálny. Tento je špeciálny svojou výškou a svojím silným prietokom. Ja už pomaly stojím vo vode. Nemáme ísť moc túto, na túto stranu, že odtiaľ padajú skály. Že keď tak, tak viac menej tu. Tu je hĺbka až 10 metrov. 10 metrov je túto pod vodou. Čiže ak by sa tu našli nejakí špecialisti, môžu si odtiaľ skočiť. Ale to môže byť dobrých 25, možno 30 metrov výška. Ja si chcel, že by som skočil. Takže si skočil na skalu? Ne, poď. Pokud také skýdené to je. Very cold. Toho, sme na Paramani. Takže teraz hodíme tam ten podpun, tam to bude dobre vyzerať. Ači nepadne žiadna skala. Koľko stupňov má voda? CCA? 15. Veľmi stupňa. Otužovanie? Čo? Otužovanie. Vonku máme takých 20. Teraz je na rade tu. No ale keď tu hovoríš, že studená, tá nič potom. Ja čo pojem do studenej vody? Dušan, si na rade. Ideš, dáš to. Ona sa v tom sprchuje celý život v takej studenej vode. No, koľko hovoríš, koľko je stupňov? 13 bude mať. 13? No, to je menej ako 13 stupňov. To je brutál studené. Najstudenší vodopád zatiaľ vôbec. Kde sme boli? Je to už ťažko pláviť, hej? A tu je taký kameň, som kopol o kameň, to za to vieš. Ako tu je kameň, tu keď si skočil, tak tu je meter. Tak skúsim postaviť na ňo. Aj to je najvyšší vôbec vodopád na ostrove Negros. Že nedaleko mestečka Dumaguete. A môj odhad je, že má tak 30 metrov. No. Tu sa musel spýtať sprievodcu. Nebol som ďaleko od pravdy. Má to 35 metrov. A že nikdy odtiaľ nikto neskočil, lebo na vrchu je to veľmi šikmé a šmiklavé. Ale hĺbku to má 10 metrov, výšku 30 metrov, takže docela veľký vodopád. Neviem, či vôbec máme taký na Slovensku. Týmto tu je to celé obrastené. Malus, kto vie, čo to je? Vyzerá to jak z nejakej inej planéty. Teraz nasleduje najhoršia pasáž celého výletu. Schody. Vyše 300 schodov. Dúfam, že nestratím dých, lebo vtedy tí, ktorí pozerajú dlhodobejšie vlogy, tak vedia, že som nevyšiel tam na sochu Budhu. Kvôli tomu, že to bolo moc vysoko a zlý vzduch a všetko došlo mi zle. Tak som to vzdal. Ale tuto nemôžem vzdať, lebo sa odtiaľ to nikdy nedostanem. Ideme na schody. V roku 2012 tu bol vraj najsilnejší tajfún vôbec, ale ten upozadzoval veľa vecí, že tu bola aj silná voda.
a tam bol taký mostík a kolapsol, preto chodíme teraz po takých skalách. No a tu už sú nad nami schody, kámo. 300 schodov. Či máme lepšiu cestu? You go bathroom? Yes. You can go. Oh, ok. You go toilet, yeah? On sa ide vyčúrať a my máme ísť hore. No. Došla mi baterka na GoPročke, prichádzame na mobil a máme za sebou prvých 7 schodov z 320 či koľko. Kámo. Bude veľká svalovica. Koľko máš priemerný tep? Teraz. Dušan tu má tepomer. Tepomer. Tepomer, čo mu ráta tep? 165 len. No a teraz som zvedavý, keď vidieš najbližšie schody, koľko ti stupne. Nepôjde podľa mňa na 200. Už nevládzem teraz a prešli sme asi 30 schodov. 167, ne? 174. Jak to vyzerá s tepom? Konečne rovinka. Kámo, nech sa merať. 170. Trošku som postal. Ideme chvíľu po rovinke, tam skončili schody. Tak dal som to v rekordnom čase, že vraj. Že ešte niekto tak rýchlo to nikdy nedal. A dalo to aj Eilish. Pinaj Eilish. Tak toto vyzerá po hodine varenia, keď vám 19-ročná Filipínka nahodí večeru na stôl. Cook! Very good cook! Yeah. Máme tu nový deň, nové ráno a výhoda takýchto Irish Filipínek mladých je, ona prišla hneď pred pol hodinou, ja neviem koľko, 7 hodín ráno. Pozrite sa, aké famozné raňajky urobilo 19-ročné filipínske dievča. Tu je jeden loptoš. Druhý je kde? Nevidím ho. No, tak to vyzerá filipínska záhrada o 7 ráno. Džungla naľavo. Niektorých z vás zaujíma, že koľko stoja domy alebo byty na prenájom na Filipínach. Akože na víza tu môžete zostať kľudne, že vraj až 3 roky, čo som počul, ja som tu pol roka a stále môžem predĺžovať víza. Takže poďme si to ukázať tu trošku. Tu je dom nejakého Američana, ktorému toto všetko patrí a prenajíma tento dom, kde býva Dušan so svojou priateľkou. A tak poďme si to pozrieť. Za tento dom mesačne platí tuším 330 eur, hej, tak tu som spal ja, tu mi dali nejakú posteľ. V dispozícii máte takýchto dvoch havinov, tu je milá fénka zlatúčka a tu je feniak. No máte obrovskú telku v dispozícii, gauč, je asi 8 hodín ráno, tak je to ešte také prítmen trošku, kuchyňa, tu máte stôl, kde môžete jesť, toto je pinaj, Filipína Irish a veľmi dobre váli túto pri šporáku, však to už sme si tuším aj ukázali niekde. Máte veľa okien, samozrejme Američane dal všade mreže, čo je dobré. Hej. A zrkadla, čiže toto je dolné poschodie, máte tu kúpeľňu, stále sa to ešte niektoré veci, keďže oni nemajú na Filipínach moc veľa pitnej vody. Čo sa týka v umývadlách, tak je tu takýto stroj na vodu. Kúpeľná klasika, sprcha, vrecko, umývadlo. A poďme ešte pozrieť, ladnička, aj k dispozícii, všetko zariadené. Hop, musím dávať pozor na punťa. Tak poďme pozrieť ešte po schodoch hore, čo sa nachádza. Tam sa nachádza spálňa. Zase je to taký, ako keby dvojizbový byt. Takže tu sa môžete pozrieť na celú tú panorámu s kuchyňou aj spálňou, aj obývačkou. Tu je spálňa, ďalší pracovný stôl s internetom, skriňa, výhľad na susedov dvorek, ďalší výhľad na džunglu. A to tu je ešte taký nevyužitý priestor, tam sa teoreticky tiež dá niečo dať. Ono je to novo postavené, čo viem, relatívne novo. A balkón, výhľad z balkóna, takže toto, takýto domček, nedaleko mesta, mesto je tu asi tak 5 minút pešie, teda na skutri, 10-50 minút na skutri.
a ja neviem koľko má obyvateľov, toľko to, zavolám to do popisu. A môžete chodiť aj k moru, môžete chodiť na vodopady, môžete chodiť kdekoľvek a vlastne sa tu aj stravovať. Takže takýto pozemok, aj domček, oplotené to máte všetko, hej. 330 eur mesačne. Čo u nás na Slovensku si vieme prenajať aktuálne za 330 eur mesačne. Môj čas nadišiel, ja sa musím ponáhľať, lebo dneska mám odovzdať skúter a čaká ma 220 km plus 2 trajekty. A to už je asi 8 alebo 9 hodín ráno, tak ľučím sa aj z Irish, aj s Dušanom. Maj sa pekne. Čača. A príďte pozrieť Filipíny. On si si obľúbil Filipíny, nie? Je to dobré, je to dobré. Ako to chce, to má možnosť pracovať z domu. No. Má možnosť pracovať z domu. Jak nejaký digitálny nomad alebo niečo také, tak určite sa oplatí. Aspoň zistiť, aké to je. Dobre, dobre. Ja som rád, že si ma pohostil a ukázal mi aj týchto dvoch havkáčov. Pozrite, ona má strašne rada škrapkanie za ušami. Koľko majú rokov? Päť mesiacov? Ďakujem, tešilo ma. Tešilo ma, ukáž zúbky. Pekné zúbky. Mačo! Taký zamilovaný pohľad furt dáva toto šteniatko. No. Je to tu pekné, akože nabije vás to energiou a takto, že pri džungli hneď mať dom, výhľad na džunglu. To je fajn. Takže odo mňa je to dnes na dnes všetko a my sa lúčime s vami a vidíme sa v ďalšom vlogu. Čaute.